Ahojte kamaráti! V tomto videu si ukážeme, ktorá trasa je najlepšia, ak cestujete do Chorvátska z Bratislavy alebo cez Bratislavu, ak ste zo západného Slovenska a máte záujem použiť iba maďarskú diaľnicu. Pre nás je to už roky jednoznačne najlepšia trasa vôbec, pretože človek nemusí riešiť ďalšie hraničné prechody, ďalšie diaľničné známky, ani sa informovať o dopravných predpisoch a značeniach, napríklad v Rakúsku či Slovinsku. Tým, že v Maďarsku je prirobený kúsok diaľnice, je to skvelá pomoc. Začneme tým, že si kúpime maďarskú diaľničnú známku. Tam máme viacero možností, tie si rozoberáme v inom samostatnom videu. Jediná nevýhoda tejto trasy je, že budeme musieť počas cesty jedenkrát meniť ciele cesty. A to preto, aby sme sa vyhli krátkemu a zbytočnému vstupu do Slovinska. Prvým cieľom, ktorý si zadáme do navigácie, je dedina Tornizend Miklós, ktorá leží na juhu Maďarska. Jej názov, keďže je krkolomný, vám dám aj do popisku tohto videa. Keď si zadáte tento bod, môže sa stať, že vám navigácia ukáže hore raz trasu viac na dier a raz skratku priamo na cestu 86. To nech vás neznepokojuje. Sú to časovo veľmi podobné úseky a navigácia sa rozhoduje podľa aktuálnej situácie na cestách. Akokoľvek tu pôjdete, v zásade nepochybíte. Len tá trasa viac na dier je diaľnica a cesta 86 nie je. Navigácia vás ďalej povedie diaľnicou až na obchvat mesta Szombathely. Potom poblíž mestečka Körment až do dediny Tornizend Miklós a keď tam prídete, pokojne si už do navigácie zadajte cieľ vašej dovolenky v Chorvátsku. Tam už nehrozí, že vás to povedie cez Slovinsko. A tadá, posledné kilometre a dobro došli do Chorvátska.